Idem cvičiť, boxovať idem. Boxovať. Potrebujem kondičku nabrať. Uvidíme, jak to zvládneme. Máš bolesti? Mám bolesti chrbata, bolí ma kríže veľmi, ale musíme ísť, musíme to rozbiť. Rozbiť. Ježiš Kristus. Musíme sa rozbiť. Máme sobotu. Niekto si užíva. A my len trénujeme, trénujeme, lebo sme si dali sľub. A keď ja dávam slovo cigánske, tak musíme aj to dodržať. No, tu budem stále chodiť boxovať na toto parkovisko. Či na toto priestory. Košicov parku na stanici to je. Ako sa cítiš? Sexy. Chcete byť sexy? Choďte tu do parku a môžete so mnou behať aj cvičiť a podporovať ma. Lebo druhý rok chcem ísť natáčať film do Ameriky. Povedali mi, že keď schudnem 25 kg, no tak môžem zastupovať toho ten rok, že ma môže zobrať pri sebe, jak skákať zo strechy, budem za neho robiť kaskadéra. Čo on neskočí, skočím ja. Musím dať dole brucho, musím sa nechať potetovať. Výšku mám takú, jak on, 175, aj sa tak presne narodil, jak ja, aj toľko rokov má. On je, myslím, že je, počkaj, zo Hawaii. Hawaii. Hawaii, a ja som z Košic. No, tak a on je hnedý a ja som hnedý. On keby prišiel tu, tiež by na ňu povedali, že je cigán. No, povieš, že sme bratranci. To ešte jak prišlo video v 89. To tie 90. roky a to málo kto mal videa, nie? No a my sme mali prvý video od nás, lebo otec robil Prahe. A bolo možnosť chodiť do Nemecka, tak priniesol video. To toľko cigáni prišli, hej, dá z takých 200 cigánov, že kúkať na to video. Že čo to je? Vieš, to je, to bolo niečo nehorázne. 200 ľudia sa pozerajú na Ramba. No a hneď my, druhý deň, jak deti, hneď sme sebe spravili mačety, čelenky a že sme Rambovia. No a potom sme videli film Van Damme, no a to už každý skočí z kopáčky, kopnem, hlavu ti odkopnem. No a potom sme videli film Bruce Lee, no a to bol už amen cmajoj, to každý cigán Bruce Lee, každý gadžo po stanici v meste Bruce Lee. Ale mali sme spomienky na to dobre, lebo to bolo niečo také nové. A teraz už človek je znechucený zo všetkého. Ja som mal depresie 8 rokov, ale čo mi pomohlo? Cvičenie. Cvičenie. To, keď ideš do posilovny, tak toto ti dáva hormón šťastia. Cvičiť len. Ale jak začneš brať prášky, tak končíš dole, spadneš dole. Yeah.
hormón šťastia teraz mám v sebe. Ale ja stále mám, nepotrebujem umelé prášky. Som šťastný, že som tu a zdravý som. Toto je dôležité, to má veľkú cenu, milióny. Môžeš mať milióny, keď si chorý. Nepomôžu ti. Môj tréner, chcem ho predstaviť vám. Keď môžem, nebudem vás obťažovať, pán tréner. Prosím. Keď budete mať ťažkosti, starosti, problémy, depresie, stresy, tu je pán doktor na toto. A doktor je toto boxovanie, on je na to špička. Jeho, tu je jeho klub. Zadu máš to? To je pán talent, tréner, čo vám aj poradí a je aj na to psychológ, čo vám poradí do života. Jak máte žiť, on vám dáva pokoru. To je človek, to je pán boxer. Jeho pán vám... Tréner, boxer už nie. Pán boxer aj pán tréner. Dobre. Dobre, ďakujem. Roman, ďakujem. Tak ideš, tak choď a budeš lepší, lepší, stále lepší a lepší. Taký košar, nie? Kde máte košare? Ovejno. Ale? Ne, tým celá bára. Na bári, ne? Kde kamene okolo, sa škatúdi. No. Kde káva sa láha, ne? Zeleninku. Zeleninku. Ktorá je tvoja obľúbená zeleninka? Rajčata. Počkaj, musím zobrať takú krabicu. Pokiaľ mám peniaze. Malo peniazy. A to sa vykúpime. A tie chlebíky, kde to majú? Vedľa. Aha. To je to. Aha. Dobre. A koľko? Nie, nie. Toto. Vidíte? Niekedy som toto jedol, toto vidíte, tu už mám stopku, to ako keby satan bol, tu nemôžem už chodiť. Tu ešte nejaké jogurty. Masičko. A poraď mi, aké masičko. Šalát. Šalátik? No. No. Šalát mi spraví žena doma to. Čistý šalátku. Čistý to, no. Zľava. No sem. No. A masielka. Také mi neporadíš? No, ble, čo? Ne? Nezdravé. Čo je tak zdravé? Treska? Nie. Nemáš na tresku? Tam mám, ale nemôžem, bo dietu mám, nie? Šunka? Ale to tá 100% musí byť, nie? Čo? Hmm. 94, toto môžem. No, ale zás. Toto som niekedy jedával, ale už nemôžem. Ja som silnejší jak toto. Ja som vojak. Vojak som. Vládnem to. Toto teraz budem jesť. Robím pre seba dobre, nie pre žalúdok. Poraď mi také sardinky, nie? To je dobré, nie?
Pozrite sa. Proteinové chlebíky. Šunku 100% zeleninku. Zeleninku a toto leté mesko. Niekedy to bolo sama slanina, reberka húzené, kolienka, teraz nie. Teraz musíme dať, keď sme dali slovo, Ježišovi sme dali slovo, musíme ísť dolu. Keď idete hore, musíte ide už aj dole ísť. A toto máme z toho, že fajne sme sebe žili pri Ficovi. Za to sme pribrali 150 kg váha. Teraz máme Matoviča, pojdeme dole. Aspoň na 40 kg. Bo už chudoba ide. Tu, ešte v Košicoch, tu. To majte še ľudze. A večer len jeste polievky, fajné polievky. To ja z Prešova, tak vám garantujem, že pojdete. A idem hez, ja idem do Prešova, majte še. Ja len z dodávku chodím, bo nemôžem do motora. Taký veľký som.